Čaute ľudia, dneska si zahráme Roblox. Dojdem sa na svojich friendov. Môžeme začať. Toto sú moje dvaja friendy, ešte tu je ďalší a ešte jeden. A ten asi ešte žije. Ok, dostal som coinu. Toto pozeráme, jak kto vyhraje. Či oni, alebo no oni skôr. Dajte odber a like, hlavne odber, aby som mal 50 odberateľov. Teraz neviem koľko mám, ale neviem, že 18 alebo 19. A prosím, aby som mal. Možno budú menej videa, až tak ne často. Toto je ďalší friend. Lebo mám školu a tak. To má každý tak. Dúfam, že to pochopíte. Dám hide and seek, no kill. A toto je, že toto. No teraz mi nemôžu volať. Tak ale oni mi volajú. A teraz nemôžu volať.